Nadávky ako ty krava, kofa sprostá, nadržaná chuderka sprostá a iné vulgarizmy, ktoré si ja nevložím do úst a nehodí sa to pre mňa. Toto je paradoxom to, že to pochádza z nahrávok Igora Matoviča, ktorý sám mimochodom postol na svoju facebookovú stránku a ešte sa takýmto chovaním chválil, ako sa vôbec chová. Ja si myslím, že je to absolútne neakceptovateľné a všetko toto je za hranou vôbec akéhokoľvek chovania a správania človeka, nielen poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Je to násilné a ešte k tomu musím dodať, že takto sa správajú k ženám. Totižto mne to pripadá, ja aj keď v tom pléne sedím, že z toho kúta Matovičovho, tak sú hlavne útoky na ženy, na koaličné poslankyne v prvom rade. Oni sa správajú ako mizogíni. Takže ja neviem, že či majú skutočne nejaký problém sami so sebou a problém za ženami a takto si to tu vybíjajú. Ale je to absolútne nevhodné a za čiarou.